a Mišo s Martinom, nech si prídu po družbovské pera. Irenku za družicu, tetku za širokú a uja Michala za nočiaceho. Príďte všetci.
Že on ju bude často byť. A či sa bude pod chlapskou rukou dobre držať,
To sa musí kto vyskúšať. Žena je slabá, ale muž je dobrý. A keď budú vždy takto pri sebe stáť, nemôže ich nič prekonať. Hore muzika!